Takže, čo ľudia, vítam vás do ďalšieho videjka, to bude z Minecraftu a mena servery Bcraft a bude to z one shot. Takže tam ideme. Tak. Lebo som už dosť dlho nehral Minecraft a preto. Dobre. No za 20 sekúnd začíname. No to je spolu ešte. Nejaké. Aha, už ideme hrať. OK. Dojď, ja som chcem streliť. Jo, to musím. Ty vodou. Haha, skryjem sa mu. Nič. Kde je? Joj, on mal hacky, alebo čo? OK. Mne sa žije. Super, ja som Počkajte. Ja mám najviac zatiaľ. Super, to je výborné. Takže ideme. Semka. Tak. Ty vole, asi robíte hovno zo mňa. Sakra, on má nejaký... No poď. Ale ježiš, mne to tu nejak hackuje. Alebo buguje, ja neviem. Tu máš. Aha, nemáš šancu. Tak. Dneska. Sakra. Čo robím? Počkajte. Z bokov, všelikadiaľ ma to strieľajú. Inak... prakticky chcem upozorniť, že lebo stalo sa mi niečo s Counter-Strikeom a vôbec mi servery nejdú. Skúsim to napraviť, ale fakt neviem. Som z toho zmetený, fakt. To by ma zaujímalo, že kde všetci sú, ale tak dobre. Semka ideme. Semka. Sem. No poď. Dávidek, wow. Mamma mia. Takže to bolo z tohto videa všetko a čus. Fuck you.